Čaute, vítam vás u dnešného videa. Dneska to bude Brawl Stars. Áno, Brawl Stars. Je to celkom v pohode hra, ale teraz sa bohužiaľ potápa nejakej 40. priečke alebo 45. priečke v najlepších alebo najpopulárnejších hrách, ktoré sa teraz najviac hrajú. Tu máte screenshot. No, ale ja to idem zmeniť. Nezmením to možno o jednu priečku, ale to je jedno, pokúsim sa o to. Dneska som tu iba ja, TT teraz vlastne nemôže, takže ideme na to. Ináč som na tom dosť chudobne, keď si pozriete na 6 gemov, hej. Ale berme to pozitívne, ideme dneska na to, zahráme si okolo 2-3 hier, možno iba 2, vyskúšame. Ináč, mám 71 tých brawlerov, chýba mi nejak 17. Ideme teda hrať s Edgarom, ktorého máme tu. Ešte ho nejako navlečeme. Tento skin sa mi celkom páči, takže dáme ten. A ináč, pred chvíľou som hrala a padla mi zo strach dropu Mac, ktorú máte maximálne pred sebou. A ešte asi pred 3-4 dňami mi padol Oli, ktorého máte tiež teraz pred sebou. Dobre, nebudem to ďalej obkecávať. Nezabudni na like, odber, daj si dobre niečoho k jedeniu, k pitiu. A poďme na to. Takže zahráme si asi duo. To je celkom také dobré, si myslím. Ináč, ak tu bude zlý zvuk, tak sa o to snažíme. Už to nejako viac riešime. Takže tak, toto video akože natáčam asi po druhýkrát alebo tretíkrát, pretože to tam extrémne šuchtalo. Dúfam, že toto nebude, lebo to budem natáčať tretíkrát. No poďme na to, nebudeme to obkecávať. Ideme na to. Ináč napíš do komentárov, ktorý je tvoj obľúbený brawler. OK. Sme trochu zamrazení. Čo si budeme? Hráme inak s Ems. Ináč môj nick je Foxy_7. A samozrejme potom budú aj Bravo videá s Tereskou. Takže tak, na tohto skočíme, lebo po mne strieľa a ja na neho fakt už nemám nerva. Dobre, takže tu máme Dynamajka. Ináč Brawl Stars hrám cez 3 alebo 4 roky už akože, takže už je to nejaká doba, čo túto hru hrám, takže neviem, že som nejaký extra profík, ale hrať to viem, hádam. OK. A potom je tento týpek alebo týpka strieľajú. Myslím, že sú niečo viac ako ja, nie? Čo je? Kam ideš? Kurňa. Dal ma úplne, ale... OK, ináč máme 8 tých powerov. Kocičiek. Nebudeme komentovať. Ináč ďakujeme za podporu u minulého videa. Sú tam nejaké 3 lajky, takže toto video točím asi po 15 hodinách, čo to vyšlo a to je celkom fajn. Takže dajte posledné 2 lajky, aby si mohol vidieť ďalší taký podobný diel. OK, neviem, či na toho typka mám skočiť, alebo čo. Bol. Ide o mne, bol, GG. No dobre, že som po ňom neskočil, lebo tam bol Edgar. Kamo hrá tá typka, ako Bibi hráš, ako Bibi 1924, neviem, či toto vyzerá, kúkaš alebo nekúkaš, je mi to úplne jedno. Ale potrebujem tvoju pomoc. Dobre, trošičku sa spamätala. A poďme, kamo, nískač na ňu, kamo, bráň sa nejako. Dobre, pekne. Kamo, keď skončíme na druhom mieste, tak to nie je zase nejaká tragédia. Hej, takže... super typečka, spawnovala si ma na asi najhoršom možnom spawne, ktorý ide. Ja na ňo takto skočím. Ideme na to, poď. Let's go, kamo. Let's go, dostal, kamo. Zabili sme 4 a raz sme zomreli. Máme 9 trofejok. OK. Let's go, 44. OK, ja nejdem. Sorry. Ja si mi otvoriť Startup, skoro mi padne. Super rare. Super rare, bomba. Najlepšie je rare, kto nevie. Nerobím si samozrejme srandu. OK. Nič moc. Nejak toto vyzerajú moje staty, samozrejme skupinku vám tu nedám ani môj hlavný akože profil. Vám tu nedám, ale mám toľko to, myslím, že nejak odohratých mám akože duo.
mám 783 a sola mám 148. Takže ak by ste chceli vidieť video, kde dám napríklad 200 sol, tak napíšte dolu do komentárov. Takže nezabudni na like, odber, blížime sa k 15 odberateľom, lomeno možno 20, ak dáte šikovne odber. A daj lajky aj na naše ďalšie videá. A na ďalšie shorty. Vidíme sa. Čauko, čauko.